Čaute, čaute. Ako prvé na začiatok vám chcem predstaviť Poldu. Čaute. Za čo mu veľmi ďakujem, že nám pomohol teraz nejakú tú dobu robiť videá, dávať nejaké veci dokopy. Veľa vecí je zatiaľ naplánovaných a teraz sme si vlastne prichystali aj taký malý podcast, alebo ako to nazvať. A kľudne nám môžeš povedať aj ty nejaká taký ten odbornejší názor, ja som taký ten... Dobre, takže čaute. Práve sme teda na tej narodeninovej akcii na Jabloňovom a ja teda tu pomáham s nejakou tou videotvorbou a v dnešnom videjku si budete môcť pozrieť nejaké teda kratšie také podcasty, také rozhovory s rôznymi ľuďmi, ktorí tu mali proste stánky, u ktorých ste mohli vyskúšať rôzne aktivity a tak ďalej a tak ďalej. Takže s tými ľuďmi teda vlastne sme si prichystali nejaké krátke rozhovory, ktoré si budete môcť teda teraz pozrieť. Ďakujem ešte, že ste mi to umožnili. My sme radi, že ťa to baví hlavne a ako sa nám to ľúbi. Ajte vidieť tých pár zatiaľ, čo sme spravili a verím tomu, že aj tie ďalšie veci budú fajn. Dobre, tak užívajte videjko. Vítajte, vítame vás u prvého, môžeme to tak nazvať, podcastu, tuto u nás na Jablonovom a s pánom zo Spekna Arms. Ja sa hanbím na kameru. No, dobre. Hezké. To iba OnlyFans poznám, také ja nerobím. Only Jablonové. Only Jablonové. To si založíme. Áno. No, začal by som tým, jak sa ti páčil event. Hele, na to, že je to malý, neměl jsem to úplně jako ohlášený, tak organizace je úplně skvělá. Tady dost partnerů, je tady konkurence, jsou tady obchody, to jako skvělý, lidi tady skvělí, my jsme si to hrozně užili za Specnu. Super, ja som bol akože prekvapený, keď ste došli. Ja taky. A začal si tu rozdávať zbrane a dieťa mi tu došlo, že ja som chcel iba plyn, teda, že ty si mu dával plyn a on, že a on mi dal celú pištol. No, dali jsme mu plyn a on, že to nemá do čeho dát, říkám, tak si vyber pistoli. Neuveriteľné. Ale to byla ta nejmenší, protože těch zbraní jsme rozdali hodně, rozdávali jsme vlastně ty nový Flex. Těch jsem rozdal, myslím, 6, to se rozdalo na střelnici a pak jsme začali rozdávat Primy. Takže kompletně jsme rozdali nějakých 12 zbraní v hodnotě nějakých 5000 euro. A bylo to navázané na to, že jeden z těch bláznů, který dostal tu zbraň, tak si udělal tetování. Tady v tetovacím saloně na Jabloňovém, co jsem nikdy neviděl, tak si udělal tetování Specna Arms. Zbytek to viděl, uděláme si tetování taky. Říkám, dobrý, udělejte si tetování, dostanete zbraně. Tak celosvětově máme 2 tetování a na Slovensku jich máme 10. Nice. Tomber, trošku tetovania. Stačilo přijít na Jabloňové. Čiže také sa ti nestávalo, že by niekto chcel si dať tetovanie? Tohle se nikdy nestalo. Jo, má to jeden vlastně random zákazník, který jako Specnu má rád, udělal si to. Druhý má kolega, který ve Vegas si prostě jako udělal tetování. Zarytý fanoušek. A třetí má majitel firmy. Okay. Já ještě nejsem blázen. A pak máme 10 tetování tady v Pezinku. Takže já jsem hrozně překvapený a je to jako, ceníme to. Je to hrozná paráda, že tady máme takovou základnu fanoušků. Proto, jak jsme se bavili, uděláme větší support na vaše hřiště. Jo, hřiště Jabloňové, mi to líbí se mě organizačně, takže budeme to supportovat hodně. Bude tady možnost v budoucnu, doufám, že v blízké budoucnosti koupit si nebo zapůjčit si Specna sety. Takže bude tam zbraň, budou tam kuličky zdarma od nás, veškerý výtěžek nepůjde do Specny, ale všechno půjde na podporu vlastně hřiště. A kdo bude chtít tu zbraň vyloženě si koupit, ten set, který tady měl půjčený, tak budeme domlouvat vlastně v našich partnerských obchodech, že přes Jabloňové se to bude dát i koupit v těch obchodech rovnou ten set, který to dítě, zaměstnanec na team buildingu, kdokoliv, tak tady měl půjčený, byl spokojený, tak budu mít na jedno kliknutí už na koupení. Pralinkujeme to na našej web stránke vybavené. To se musí, protože Jabloňové by Spekna Arms si myslím, že je úplně skvělý název. Tak myslím, po dnešku je to tomu dosť blízko. Protože my nemáme konkurenci, my máme jenom followery. Chcel som spýtať, či sa mu to páčilo, ale už to dál to celé. Asi se mi to páčilo. Čiže ďalší rok vybavené, dojdeš? Ale určitě, jako byla to sranda, protože jsem se rozhodl včera večer, asi v 11 večer, že bych jako mohl zajet, takže se řešila elektrika, všechno. No, mne sa Najednou volal. jsem dojel, nikdo nevěděl, že tady budu. Ja som tuto bol na strelnici, na strelnici samo mi volá, že máte tu elektriku, môžeme vybaviť také terče elektrické?
bez problémov, že vybavíme všetko. To je evropská novinka, ty elektrické terče, že Akože airsoftku střílíš na televizi. To je super. Tak to byla úplná bomba. To ja som sa presne pýtal, že odkiaľ čo, že a hneď mi povedal Amerika, ja že už som začal kalkulovať, že čo, koľko, ale... Ne, je to hrozná pecka. Já myslím, že žádní hráči na Airsoftu jakoby v Evropě to pořádně nezažili, že můžou dělat něco takového. Je to určený vlastně na IPSC v obyváku, protože ty kuličky viděl, to neodráží, to prostě jako chytá pak ten zásobník. Takže vypadá to, že já jsem si je vzal ze srandy, ale začneme asi prodávat. Takže v budoucnu, tak do půl roku už by ty terče měly být by Máš Spec aj na nejakú Arms. cenovku? Mám, ale Ne? no, hele, počítej 3000 euro Za jeden. za jeden. Dobré. Takže okej. jako není to úplně Ale levný. akože však GNGčko robí niečo také, akože ne toto, oni majú iné Oni terče, mají ty ale terče, tiež sú dosť ty drahé. jsou taky drahé, ale právě říkal jsem si, ty GNGčka, ty jsou topový, ale není to ono. Už to každý zná a tady No, na té jasně. televizi tam si uděláš ty A situace. tam asi tak, dá takže sa to aj programovať, že vieš si tam můžeš niečo to programovat, nahodiť? můžeš si dokoupit i situace. Je tam třeba SWOT situace a to jsou ty blbosti, který střílel na střelnici, když byl malej, na ty laserové pistole. OK. Že ti chodí sama postava, chodí ti tam ty teroristi a ty To je by bylo střílíš. super, Takže no. tady tyhle věci tam jsou. OK. Jo, To takže je jaké říkám, velké pojmakové, to je normálně, že... je to 32-palcová televize. Takže No, jako, otočená naopak. a Na můžeš to ruby. dát na widescreen. OK. No, takže jako je to super. bomba. Jsem rád, že jsem to tady mohl představit, protože já jsem je koupil, přišli mě ve čtvrtek, včera jsem je ukazoval v Bučovicích na armádě a dneska vlastně premiéra tady na Slovensku. Takže máš busy week. Jo, ani mi nemluv. Jo, ty zbraně, co jsem počítal, tak každá zbraň tady nastřílela 10 000 kuliček, nebo více jak 10 000, jenom na ty OK. terče. Měli jsme tady 4 bez jediného problému. Jo, a to bylo v zátahu tady vlastně celý den. Tak potom sa môžete tešiť na dobré prenají. A já si myslím, že jo. To, že možno tu bude ešte niečo, do budúcna už sme asi načali. Možno Tak, bude, auto vám tu nenechám, ale možno bude. To už Rastík, áno. Dostal auto a Rastík, že či ho vyvačkuje o kľúče. mne sa stalo malé fopa, ale to tebe poviem súkromný, tebe som to hovoril a ostatní sa to nedovedia. Jediné, čo máme teda takú, čo sa vieme, my sme už na nejakom kontakte a dali sme si nejaké plániky, ale čo pre ľudí, alebo teda ešte tebe môžem takto verejne ťa pozvať, že budeme tu mať tú vianočnú akciu, to je taká naozaj naša najväčšia akcia v roku, máme tu už zaužívané nejakú tú dobu. Naposledy sme tam mali 120 registrovaných ľudí, Okolo toho, no. plus ostatní, takže to je naozaj taká, že to už chalani vedia, že sem chodia, máme tu chill. To už je vyslovene, že o tej atmosfére, čo tu prídu Je ľudia. tu vždy že- taká väčšia tá Áno, tú tombolu sa snažíme, že tombola a odtedy čo najviac ľudí. To uděláme ve velkým, to zase rozdáme spoustu zbraní, spoustu kulíček, spoustu úsměvů. Aby si vedel, tu už máme vyhodený aj dátum už na Vianoce. áno, tuším je to 21, ale nie som si úplne presne istý. My tam hľadáme... Počkaj, blbosť, ne, to je moc, ne, blbosť, skvelé. ojebávam. Musíme to hodně naplánovat, protože vánoční chce bude mít každý a každý chce, abych tam byl. My sa snažíme aj tak, že my pozeráme aj tie iné akcie, jak sú, lebo neradi presne, keď si niekto robí napätie aj tie akcie a tak, takže snažíme sa vždy dať nejakú takú, no, Dobre, 12.12. Pekný 12. dátum. Takže rovno píšem do WhatsAppu. Rovnou píš do WhatsAppu. To musím udělat čas. To bychom zase mohli udělat tady velký, máme tu zase se střelnicou, boží, co mi zase napadne, takže něco dovezeme. to, jak som ti hovoril, čím väčšia hladina napadne, tým píš hneď. Ideální. To tady zaberu celý. Budeme v kontakte. Budeme v kontaktu. Lebo je tam viac vecí, ktoré sme presne plánovali, ale tiež sme v podstate čakali na nejakého blázna. Trošku si prišiel tak do rany. Trošku jsem přišel do rady. My, jak si videl, riešime veci po svojom, riešime veci tak, aby sa to jazdíkovi nášmu páčilo. Keď to robí boom, je to dobré. Áno. Nedaj Bože, Myslím, že rozdat spoustu zbraní, spoustu kuliček je velký boom. je. A dúfam, že sa teda vidíme na tej Vianočnej. Hele, určitě, ale možná zakážeme tetování, protože tolik zbraní nedovezu. Blbci si tady udělají klidně 100. Priznám sa, že na týchto akciách nám chodia tie tetovania, sem tam si dá niekto naše logo jabloňové vytetovať, ale toto sme tu ešte nemali. Dve máme. Jablonové sú dve iba a to sme akože riešili, že chceš. No. Sú dve. A jak když jsem slyšel, že jsou tetovat, tak jsem volal vlastně majiteli firmy a všechno to zaplatíme. Takže ty tetování mají ty lidi zdarma. A potom im príde pokuta za Pak jim přijde pokuta. autorské práva. Pak jim seberou ty zbraně, to bylo jenom na fotky. Sorry. Tetovanie si môžeš nechať, nemusíš mi ho Jo. vracať. Takže super, já jsem strašně spokojený. I s komunitou, i s organizací jako bomba.
Dobre, Zítra mám tak ešte voľno. raz. Dobre, hele, díky moc. Super to bylo. Řekl bych díky za pozvání, mě nikdo nezval, jsem prostě přišel. Niekedy aj také musí byť. Tak, čaute, vítam vás tu na našom prvom podcaste. Konkrétne tu mám teraz. Volám sa Patrik a venujem sa výrobe damaškových nožov prioritne. Áno. Mám niečo viacej vyťahnuť, či Ne. zatiaľ stačilo? Áno, kľudne môžeš, keď chceš, ale ja skočím do toho, aby som sa nejak teda aj ja uviedol. Ja sa chcem prvom rade ale poďakovať, že som mohol priznať takúto akciu, že sme to tak Môžeš. rýchlo zbuchli na poslednú chvíľu. Pekná akcia, som rád, že som sa trošku mohol prísť odprezentovať. To som rád, aj keď jak ma chalani poznajú, nie je to tak, jak to malo byť podľa mňa, ale akcia dopadla dobre, akcia teda stále funguje, stále sú tu veci v pozadí a čo by som také chcel povedať vlastne nášmu hosťovi, je to, že dlho sme hľadali nejakého človeka, ktorý by sem presne prišiel, že predávať nože, ktorý robí nože, alebo vyrába nože teda konkrétne. A čisto náhodou, už keď sme nedúfali, že niekoho nájdeme, tak sa mi podarilo na Instagrame trafiť na chalanov. Po podstate na druhý deň som telefonoval hneď, to som dostal potom kontakt na teba, takže čo musím aj ja tak nejak pochváliť, čo na Instagrame veľa ľudí neodpisuje alebo trvá tá dohoda, takže my sme sa na druhý deň sme sa stretli a v podstate sme sa dohodli a som veľmi rád, že chalani prišli, robia naozaj krásne nože a robíte nože... Teda štvrtým rokom máme dielňu v Bratislave teraz a venujeme sa hlavne vlastne zákazkovej výrobe damačkových nožov. Od kovania, ocele, až k úplnému finishu, púzdra, všetko dáme dokopy my. Vlastne ideme si cestu takú, že všetko sa vyrába v dielni ručne. A vlastne teraz od nového roka sme sprístupnili dielňu aj verejnosti a rozbehli sme vlastne zážitkovú výrobu nožov pre ľudí. A to je presne vec, ktorá aj mňa úplne veľmi zaujala a preto som chcel silno, aby ste sem došli, alebo si teda, alebo ste. Lebo však robíš to s tým kamošom, ne? Áno, spoločne s Mirom to máme, hej. Takže to podľa mňa bude pre veľajesovťákov zaujímavé, chalani naozaj robia krásne nože. Robíte teda dva druhy kurzov, ak som pochopil. Áno, robíme dvojdňový kurz, kde si človek vlastne vyrobí nož z uhlíkovej alebo nerezovej ocele, alebo 5-dňový kurz, kde si aj vyková damaškovú oceľ, následne sa z toho vyrobí nož. Takže dva tých druhy nožov, áno, my sme sa s chalami zhodli aj, že chceme ísť na ten kurz. Hej, ale všetko je vlastne o dohode, vždy sa dá niečo prispôsobiť, keby bola nejaká väčšia skupina ľudí, alebo by mali inú predstavu o kurzoch, tak všetko je vlastne, máme ľudský prístup, nič nie je nejaké linajkové. Dobre, ja už mám trošku rozfúkanú oflinu, takže ja to skúsim trošičku tak urýchliť. Keď chcem kurz, alebo niekto chce kurz, čo má spraviť, ako ho najviac čo najrýchlejšie, aby sa teda dostal k vám, alebo čo Buď má ma kontaktovať na Instagrame, keď potrebuje viacej nejakých otázok, teda odpovedí na jeho otázky, poprípade na navštíviť na webových stránkach. Tam je pekne všetko rozpísané ohľadne kurzov. Je tam takisto formulár, kde môže napísať svoje otázky, kontaktuje ich potom kolega a všetko sa vlastne dohodne. Termíny, viac menej dohadujeme všetko po dohode, nie je nič striktne dané, víkendy, týždne, ako sa komu dá. Super. Poslednú otázku, tak nech to dodáme také zaujímavejšie. Si mi hovoril, aj si mi ukázal tie nože, že si boli na nejakej súťaži, takže si hovoril, že robíte nejaké 4 roky tie. Áno, vlastne viac menej som samouk, nejaký input do remesla mám, že som pol roka sa chodil učiť kovať na stred Slovenska, ale od tej všetko pozerám do sveta a snažím sa každý nôž aj bol na vyššej a vyššej úrovni. Tým pádom robíme damaškové ocele, robíme damaškové ocele s meďou, to sme jedni z prvých v Československu, čo sme to začali robiť. A stále to posúvam ďalej. Teraz som robil pierka, vzor damaškový, čo je jeden z najzložitejších vzorov. Teraz mozaikové damašky. Cez leto sa vlastne ideme učiť s kolegom aj robiť otváracie nože, na čo sa veľmi teším. To sme sa bavili. Takže tak ako sa snažíme, aby rastla dielňa, tak rastieme my. Super. A ešte mám ďalšiu takú vec nachystanú, keďže aj moja priateľka dosť robí veci, vyrába veci a tiež ma presne s týmto otvára, takže tu si spomínal, že chodí aj decka. Jasné, boli dva chalani, čo mali 10 rokov, boli ženy, boli... Je to pre každého. A vieme teda napríklad aj s priateľkou, ona si ide tých Pokémonov, cosplay, blbosti, takže dá sa aj taký, že by sme niečo vymysleli, že to no chcela jasné, nejako... určite. Keď pozriete recenziu alebo podobne, alebo na Instagrame, tak jedna baba si urobila vlastne dýku damaškovú a ručku tam urobila v tvare mačky, má to ako Gatito Blade. Niečo chcel robiť vlastne z rozprávky, čo bol Kocúr v Čižmách. Super. Takže ja som otvorený každej vlastne kreativite alebo nejakému nápadu. To aj my, preto som rád, že sme sa takto stretli a som fakt rád, že si tu bol a dúfam, že sa tu objavíš u nás viackrát a my sa u teba objavíme určite. Ja sa teším a určite sa ešte vidíme. Nech sa darí.
Takže mám tu teraz Borisa. Boris je... To máš teraz ty povedať, že odkiaľ si. Hej. Áno. Tak ahojte, moje meno je Boris a som z Fire Medical. A neviem, čo ťa zaujíma. Takže máme tu narodenú akciu. Áno. Mali sme tu už viac hostí. Takže môžeš nám povedať, že či sa ti to ľúbilo, ti dám až nakoniec otázku. Teraz mi povedz, že čo si tu dneska ty robil, aby ľudia vedeli, tí, ktorí tu nejsú, že čo sa tu dneska dialo z vašej strany. No, my sme dneska zabezpečovali aj zdravotnícky dozor, že keď sa niekto zranil, tak sme mu poskytli prvú pomoc a ošetrili. Áno. A to Počas chodíte celého víkendu, ale to chodíme pravidelnejšie alebo pravidelne častejšie, a takže. na aj iné akcie. A čo sme tu dneska robili, tak sme ukazovali zdravotnícke vybavenie, čo by mal obsahovať IFAK v rámci Airsoftu, čo by nemal obsahovať IFAK. Mohli si ľudia popozerať taktické vybavenie, ako česíly, dekompresné ihly, turnikety, combat gazy, SWAT turniket, Izraeláky a plus ďalších XY vybavení. A takisto mali sme aj súťaž na našom stanovišti. Každý člen si mohol, každý, kto prišiel, si mohol vyskúšať tamponádu rany, takzvaný woodpacking. Ešte, že si sa smial predtým, že ja to nazývam inak. Áno, to bolo to, čo sme točili aj video predtým, tú krátku, takže to je aj na internete, aj na YouTube, celé to video. A dobre, o čo išlo v tej súťaži, alebo jak ste to teraz robili tu? No, prvú vec, ktorú sme spravili, sme sa spýtali tých ľudí, či to už niekedy v živote robili, alebo či to vedia robiť, hej. Dosť veľa ľudí bolo, že áno, že robili, že majú aj kurzy ako Stop the Bleed a podobne. Takže tí boli nadúpadní, hej. Tí išli akože super, len si to potrebovali zopakovať a boli radi, že si to mohli zopakovať a takisto sa aj vyzvať, že akí sú na tom, ako sú na tom. A tí, ktorí to v živote nerobili, tak sme im najprv furt vysvetlili, čo majú robiť, ako to majú robiť a následne sme začali to robiť sami, pustili sa stopky, celá tá úloha, my sme im stále hovorili, či to robia dobre, či musia ešte pchať do rany, či je dobre vyplnená, hej, a podobne. Keď bola že naozaj že dobre vyplnená, tak na konci sme im povedali, že dobre, že stop, že hotovo a sa vyhodnocovalo ten čas. Najrýchlejší bol tam za 40 sekúnd sa mi zdá, alebo 39, alebo tak nejak. Ten čaj vyhral? Áno. Takže to bolo super, akože priemerný časov bol okolo 50 sekúnd, cca minútu, hej. Boli tam niektorí, ktorí mali, že minútu 30, minútu 40. Na to, že to robili veľa ľudí prvýkrát, tak išlo im to fakt, že skvelo. Tak. Ale videl som, že tam bolo veľa ľudí, hlavne som si všimol, že aj podaktorým ľuďom sa to nechcelo tam píchať pestíky do toho. Áno. Že im to bolo také, že... Ale akože boli nadšení ľudia, že si to mohli vyskúšať a určite to budeme robiť aj na budúce. A z tomu niečo pridáme. Dobre. Tým sa dostávam teda k takým mojim záverečným otázkam, že ako sa vám teda páčilo. Ty už, však my už spolupracujeme, aj my je to také divné povedať, že spolupracujeme, lebo však poznáme sa už dlhú dobu, takže dajeme to v takých tých už rodinejších vzťahoch. Takže si tu s nami už v podstate od prvého dňa asi, ak si došiel, tak odtedy si tu zostal. No. No a odtedy riešime viac a viac 5 vecí. 5 rokov. Už? No. Dobre, ty poznáš ten priebeh teda nejakého toho nášho ihriska, jak robíme veci. Dobre vieš, o čo sa snažíme, sme dosť podobne na tom, takže nám môžeš povedať, alebo teda nemôžeš povedať, čo sa ti to naozaj, že či sa ti to páčilo, ale vieš, že mňa skôr zaujímajú tie veci, ktoré sa ti nepáčili, takže na to som nové zvedavý. Akože, páčilo sa mi program, ako bol spravený, aké to boli stánky, že boli tu aj zaujímavé stánky, napríklad ten s tými nožíkmi, akože to bola krásna robota. Konečne. To bolo akože, to boli strašne nádherné nožíky. A čo sa mi ešte páčilo, tak Space Arm stánok mali fajn Ty to program. dosť vyhrotili. A dosť vyhrotili ten tvoj stánok. Na to, že sa to dohodlo deň pred akciou, tak to dosť vyhrotili. Takže ten program aj tí vystavovatelia, tak bolo, že paráda.
že veľa si pokecal aj so starými známymi a si mohol s nimi aj počas toho voľna ako keby pokecať aj o iných. Na tieto väčšie už chodia skôr aj takí tí, presne čo ja si poznám, keď sme začínali, že dojdu kúknuť, pozrieť, pokecať. O tom sú tie presne tieto akcie, že... Ale o tom, že príde človek, tu si oddychne, postretáva sa, debatujeme a preberáme všetko. No bohužiaľ nás zabilo tento rok to počasie. Áno, to bolo také jediné negatívum, že musíš na budúci rok lepšie počasie vybrať, tak 20 stupňov a 25 fajn. Predám obličku a vybavím tak 2 metre strechy za to. No? Alebo klímu, vieš, na celé ihrisko. Hej, ale to teplo... Hej, ale chvála Bohu, nikomu neprišlo zle z toho tepla, nikoho sme nemuseli zachraňovať. Som rád teda, že si bol bez roboty, takže to viete, pozitíva. To je pozitívum. Áno, a asi aj taká blbá otázka, by som sa ťa pýtal, že či prídeš aj na budúci rok. Samozrejme, že prídem, aj s celým našim tímom dojdeme znova. Áno, však vás tu bolo koľko vlastne, teraz ste tam boli viacej? Boli 4. Plus tatko, ne? Nie, dokopy. Dokopy ste. 4. Tak mladého necháme, nech si ide zahrať už konečne a my ideme z tohto výpeku preč. Čau. Čau, baviska. Čauko, vítam ťa u nás na 8. výročí našeho ihriska. Si najdlhšie fungujúca akcia na Slovensku. Teraz už uvádzaš koľkatý, 10? 16. ročník. 16. ročník Čachtice. No, díky Rasto, tak sa privítam, čau. No, moje meno je Masta, všetci ma poznajú ako čachtického Mickey Mousea. Ja som ten, ktorý vystupuje na tých videách k tej víkendovke, ktoré tu každé leto vám bombarduje Instagram. No, fakt je ten, že áno, sme najdlhšie fungujúci, aspoň pokiaľ viem, víkendový event, ktorý na Slovensku beží nepretržite. V podstate pred 16 rokmi sme začali s 8 bázami na strelnici RDA, kde vtedy tie bázy naozaj mali len bloček a človek písal čas, lebo našim scenárom bolo to, že kto najdlhšie tých 8 báz drží, tak ten kvázi na konci dňa vyhral. Čisté, dvojdňové, OSBčko, žiadne stavby, možnosť obrovských manévrov, ale to, čo sme určite vedeli, že nám chýbalo a konec koncov Rasto to nakoniec, tak sme sa aj stretli, že sme zistili, že to chýba aj vám, je to, že bločky proste už sú prežité a zapisovať niečo ručne a perom, to je ako... Ľudia to klamali hlavne. Presne, ako to je... No a tak vlastne čachtické eventy začali prvýkrát implementovať dominátory, boxy, v ktorých jedným stlačením tlačítka farby daného tímu sa prepísala báza. A presne tak, keď ste to vytuším zažili prvýkrát, si ma oslovil, teda, že Jablonové by tiež niečo také malo mať, lebo ten problém je v podstate totožný na každom ihrisku. Hneď, ak sme to uvideli na vašej akcii vlastne prvej, kde si to predstavil, tak hneď vlastne po akcii sme aj tie dominátory od vás hneď kúpili. Či už to je Jablonové alebo Čachtice, tá vec je spoločná, že proste tá akcia musí tými rokmi sa vyvíjať, byť posúvaná na ďalší level. Tá elektronizácia, to je nevyhnutné. Jablonové zavádza teraz kvázi registráciu na eventy dopredu. Online, všetko si vedia registrovať vlastne cez našu webovú stránku, či už požičovňu setov, alebo sa prísť zaregistrovať na určité akcie, ktoré máme. No samozrejme tie dominátory presne, že ako človek docieli, že tí hráči naozaj, keď sú na tej báze, tak zapíšu ten čas, kedy tam došli. Presne. Že či si náhodou nekúkne, dorazil som o 2 minúty skôr, takže to doplním. No, ale keď už máme vnútorné hodiny v každom dominátore, človek zmačkne gombík a ten presne, ukazujú správny čas, tak to už človek neošidí. Čo sa vám najhoršie stalo na ihrisku? Že worst case proste? Mali sme tu zlomené nohy, ruky. No, typek len tak bežal proste, ale jaký bol veľký a ťažký. Tak sa šmykol sa v podstate na bebečkách a zlomil si kosť v nohe. Ty vole. A to vyzeralo, že sa len pošmykol a nakoniec sa nevedel pohnúť a jak sme mu dali vyhrnuli nohavicu, víš, tak... Otvorená? Kosť bola mimo. Ježišmária. No, brutál. My máme furt vymknuté členky, lebo my nemáme asfalt, u nás je to čistý les, takže vymknuté členky. Stratení boli. Reálne, že sa stratili. Proste my máme veľké ihrisko, čo sa týka, ako nemá to priamo hranicu, nie že by bolo nejaké extra veľké, ale nemá hranicu. A no nič, hľadali sme ich na Čachtickom hrade. No, a potom sme mali ešte Sršne.
Mali sme v ihrisku slečne hniezdo, ale o tom sme nevedeli, bolo schované v prekažke. A jak sa tam bojovalo, tak udreli párkrát do tej palety. No a dvaja skončili v nemocnici, jedna baba, no a jeden chalanisko, no. Tedy dostala len ten... Tak chvála Pánu Bohu, však my máme všetci aj na každej akcii vlastne dneska musí byť, že je ten ambulance point. Tie prvé ihriska, ktoré sa hrali ešte nelegálne, a že si vystúpil z auta, padol do kanálu. Jak sa to stalo nám v Ivanke pri Dunaji. Ale tak to môžeme rovno preskočiť, lebo to ako nebol by moc šťastný podcast. No a úplne posledný elektronický scenár, ktorý určite dávame do hry, ten minulý rok zožal veľký úspech. Vlastne sme s ním boli potom ešte aj na Polar Rebellione. A to je veľká dvojkanistrová bomba, ktorá reaguje na otrasy a nedá sa len tak prevážať. V ihrisku sa dá nájsť pomocou Geigermetra, to znamená reálne zariadenie, ktoré ju vyhľadáva v ihrisku. A keď ju človek nájde, tak musí aktivovať generátor kódu, ktorý presne pol hodinu mu trvá, kým vygeneruje ten kód, ktorý sa potom v druhej časti zariadenia zadá. Až vtedy sa zníži citlivosť toho zariadenia natoľko, že sa dá prevážať. Takže v podstate áno, tie roky sa odzrkadľujú a tie 8. narodeniny tu vidieť. Furt sa snažíme vylepšovať, sme dobrá partia, takže napredujeme stále dopredu. Všetci spoločne vymýšľame nové veci, či herné scenáre, alebo takéto akcie. A snažíme sa, furt ísť dopredu. Ako treba to mať rozvinuté a tým asi by sme to ukončili, že v podstate pokiaľ sa nehybeme dopredu, tak tie ihriská a akcie by zakapali. Áno, správne. Ideme. Takže čauko, kakaoko, vidíme sa na Čachticiach. Prvýkrát pred kamelou. Presne tak, a myslím, že sa nám to podarilo. Tu vám tak rýchlo predstavím. Takže mám tu Adama, môjho barbiera. Takže keď niekto potrebuje ostrihať, dneska tu máme tú národnú akciu. Strihal tu koľko ľudí? Troch a kolega nejakých 4. Takže zo pár ľudí tu má krásny účes, ostatní sú čkavery. Sa hambili. Áno. Povedzme nám teda niečo o sebe, alebo nejak, ja neviem, koľko striháš, alebo nejakú takú onu... Čiže moje meno je Adam, venujem sa barberingu okolo 7 rokov plus minus. Pred necelým rokom som otvoril barbershop Shape, ktorý sa nachádza na Zochovej 4. A tam mám ešte 3 kolegov a s nimi bojujeme v tomto remesle. A máte tam, tuším, teraz aj voľné kreslá. Áno. Takže ak tu máme nejakých barberov, ktorí aj strieľajú popri tom, tak kľudne sa môžu ozvať. Tak, kľudne. Dobre, my sa nejaký čas poznáme už v podstate cez priateľku, keďže som pod papučou a nedovolí mi moc chodiť von, iba mi vyberá kamarátov, ale našťastie mi vybrala kamaráta, ktorý vie pekne strihať, takže som rád. Jak sa ti ľúbilo u nás teda? Super akcia, super jedlo, super občerstvenie, užil som si to, veľmi som spokojný. Krásny areál na takýto šport, to nazvem. Snažíme sa to tu nejak dávať dokopy. Veľmi milo som prekvapený. Prídeš aj na budúce? Keď ma zavoláš? Určite áno. Možno aj s väčším manšaftom uvidíme. Chodíš aj takto na nejaké akcie? Vieš čo, či ani si moc nebol? Bol som, ako za tú moju nejakú barberskú kariéru som bol, ale toto je akože prvá, ktorú robím skrz môj barbershop. Dobre, tak my sa tu asi rozlúčime teda. Ďakujem ti, že Ďakujem si tu bol. Ďakujem za super reakciu. Dobre, a ja si tu pozvem niekoho ďalšieho ešte. Čaute, už je veľa hodín. Vítam vás tu znovu. A máme tu keďže tu Ovi je odcestovaný, takže máme tu dve krásne dievčatá. Čaute. Ahojte. A kľudne nám môžete niečo skrátke povedať o sebe. Tak, ja som Saskia. Ja som Erika. A obidve sme sa k tetovaniu dostali vďaka Orimu. Pravda. A vďaka nemu sme dneska aj tu, takže ho pozdravujeme. Prepáč, predtým ste aj tetovali? Tetovali, ale po domácky zatiaľ, vieš. To bola taká príležitosť, že sa dostaneš už do toho tak oficiálne. Dobre, to ani nevedel. No a tak. Mňa si Ori zobral tak na starosť. Povedala som, že chcem tetovať a Ori mi povedal, že dojdi. Dneska sa veľa ľudí pýtalo, kde je. Takže mám pocit, že už poslednú dobu sem chodia ľudia kvôli tetovaniu a ne kvôli nám. Však to je lepšie pre nás. Nie pre vás, ale pre nás určite. Mňa Ovi učil tetovať tiež, ale chvíľku iba. To
to sme si vytetovali všetci spoločnú hovadinu a tým to haslo potom. Akú hovadinu? Mal som byť ticho. Ninja kovitnačky máme vytetované tu na boku, ale tu sme boli 4 chalani, takže každý má jednu hlavičku a každý robil každému aj tak, že všetci traja sme teda jednému tetovali, takže Ovi to má najškarečšie, lebo inak u nás išiel Ovi posledný, takže to opravoval, ale on to má také, ale akože je to pekné samozrejme, nie najškarečšie. Ja mám podobnú kerku, takže je to úplne v pohode. Ja si myslím, že tie divné kerky sme dneska zažili dosť. Tak to určite Dneska sme totižto skoro celý deň tetovali túto logo. Áno, pozriem, že ty máš šiltovku, obidva máte šiltovku. Dostali sme, aj my sme Super, museli niečo a mne dostať. padá ofina, dobre. Bohužiaľ, netetoval si, Áno, nedostaneš nezaslúžil som si. Takže koľko ste tých log vytetovali približne? Či... 10. Ja si myslím, že 11. Je to diskutabilná téma, nechajme to stále tak. tu máme, áno, nechcel som do toho vypnúť, ale chcel som, že málo kedy sa toto stáva. Tetovali ste, tuším, aj to jedno jabloňové, naše Áno, logo. to som bola ja, áno. A potom 10 alebo 11 tých Specna AMS log. Áno. Áno, vlastne každý, kto si dal vytetovať, tak dostal od nich zbraň. Čo si myslím, že je dosť dobrý Bol deal. to také nezvyčajné aj u nás. To sme si ešte nezažili nikde. Ale páčilo sa vám. Určite áno. Bolo to crazy, určite sa nám páčilo a tešíme sa. Dúfame, že tu budeme aj budúci rok. To určite áno. To budem aj rád, teda uvidíme, čo povie Ovi na to, ale predpokladám, že on dojde rád kecať My budeme lepšie než Ori, tak... a vás nechá robiť, ak jeho poznám. Že vraj sme toho dneska spravili viac jak Ori. Áno, Takže... áno. A tak sme dve. Ja som mala jeden pár, ktorý prišiel len kvôli kérke. Ale Lebo to- sa dozvedeli, že toto bude a že normálne prišiel len kvôli tomu. Prídete aj na budúci rok? Samozrejme, že áno, určite. Určite áno, ale na budúce si prosím aj narodeninovú tortu. Ešte je teraz. Yes! Takže kľudne ešte ti nabalím po ceste, alebo teraz si kľudne spapaj. Toto nechám na babi, kľudne sa môžeme rozmlčiť na kameru. S-A-S-K-I-A je moje meno, taký ako ja tu nikdy nebude a nebol. Tak čaute, ja som Erika. Erička, podtržník TS, môj Instagram. S-A-S-K-I-A, počkaj, A, bodka, podebník. Instagram. Dobre, takže dopozerali ste teda všetky rozhovory, ktoré sme mali prichystané pre vás a teraz sadnem do tvojej role a spýtam sa teraz ja vlastne teba niečo. Ako podľa teba a vlastne ostatných organizátorov dopadla táto akcia vaša? Tak. Chalani, chalani vedia všetci, že ja som ne že negatívny, ale nie som spokojný vždy, keď to není tak, jak by to malo byť. Akcia dopadla akože super, všetci boli spokojní, ale ja som bol jemne, takže pár vecí sa nestihlo, pár vecí mohlo byť lepšie, takže ja furt vidím to, ale čo sme sa bavili aj s ľuďmi, tak naozaj si to užili. Jediné, čo bol taký fakt, že negatívum, by som povedal celé, čo aj ja som nezvládal, bolo naozaj to teplo. Mali sme tu kopec tých stanov, zrobili sme tu tieň, ale bohužiaľ to, keď sa tu ten výpek je, tak nedá sa tu moc vydržať. Nedá, no. Akože teplo bolo asi jediné negatívne, tiež by som povedal. Že... Mali prísť aj hasiči, tak na budúci rok dúfam, že prídu hasiči a budú tu celý deň striekať vodu. Takto hej, rovno na celý areál. Tuto, hej, no. Takže na budúci rok dážniky. Jedno, čo by som bol, teda ja keby ešte môžem povedať, tak naozaj by som chcel poďakovať všetkým tým, aj hráčom, hlavne hráčom, vždy to robíme pre tých hráčov, je to o tých hráčov, o tej komunite, čo sú tu a som rád, že konečne si to uvedomujú aj nejaké obchody alebo sponzory, ktorí konečne sú ochotní sa nejak zapájať do takýchto akcií a robiť to tak, jak by sme to chceli my robiť. Keď sa tak podpichnem. Ešte raz, ďakujem, že ste ma zavolali, že môžem takto s vami spolupracovať. My ďakujeme. A verím, že to ešte vymyslíme teda o mnoho viacej. Určite. Dobre, tak túto asi môžeme ukončiť. Ďakujem. Čaute. Čaute.